Ahoj, volám sa Katarína a dnes vám poviem všetko, čo potrebujete vedieť o produkte Flexsana predtým, ako si ho kúpite. Mám tiež veľmi dôležité upozornenie, ktorým chcem začať video, takže venujte veľkú pozornosť tomu, čo hovorím. Buďte veľmi opatrní pri výbere webovej stránky, na ktorej kupujete Flexsana. Flexsana sa predáva iba na oficiálnej webovej stránke. Odkaz som uviedol v popise videa, aby som vám pomohol. Takže, naozaj funguje Flexsana? Odpoveď je áno, Flexsana funguje. Znecitlivuje klb uvoľnením senzorických neurónov, normalizuje funkciu klbu obnovením klbového púzdra a pomáha znižovať zápal zlepšením prietoku krvi do poranenej oblasti. Prosím, nezahrávajte sa s bolesťou klbov. Ak nezmiernite zápal a nezačnete proces hojenia, stav sa môže zhoršiť. Nedovoľte, aby vznikli komplikácie, okamžite konajte. Recenzie zákazníkov na Flexsana sú prevažne pozitívne. Mnohí hlásia rýchlu úľavu od bolesti a celkové zlepšenie zdravia klbov. Pred zakúpením tohto produktu je však potrebné mať na pamäti dve dôležité upozornenia. Poprvé, je dôležité pochopiť, že výsledky uvidíte iba pri pravidelnom a odhodlanom používaní Flexsana. Po druhé, ako už bolo spomenuté, je nevyhnutné nakupovať Flexsana iba na oficiálnej webovej stránke výrobcu, aby ste sa uistili, že dostanete originálny a bezpečný produkt. Dávajte si pozor na neautorizované webové stránky alebo neoverených predajcov, ktorí môžu ponúkať falšované alebo nebezpečné produkty. Stručne povedané, Flexsana je účinný produkt na zmiernenie bolesti klbov a zlepšenie zdravia klbov. Je však dôležité zaviazať sa k jeho používaniu a nakupovať ho iba na oficiálnej webovej stránke výrobcu, aby ste zaručili jeho bezpečnosť a účinnosť.